Dobrý deň, vítame vás na krátkej prezentácii internetového obchodu, ktorý nájdete po kliknutí na stránku i-knihy.weebly.com. Ako už z názvu vyplýva, internetový obchod sa zameriava na predaj elektronických kníh. Na rozdiel od online knihkupectiev je našou snahou poskytnúť zákazníkovi komplexné služby a preto sme našu ponuku rozšírili o možnosť nákupu čítačiek elektronických kníh a tiež príslušenstva k čítačkám, ako sú napríklad lampy alebo obaly. Vznik stránky inicioval najmä rapidne vzrastajúci záujem čitateľov o kúpu elektronických kníh, ale aj nedostatočná ponuka elektronických kníh na slovenskom trhu. Chceme osloviť zákazníkov bez ohľadu na pohlavie, no pokiaľ ide o vek, predpokladáme, že našimi zákazníkmi budú prevažne čitatelia vo veku 18 až 40 rokov s pozitívnym prístupom k technológiám. Môžeme sa presunúť k prezentácii obsahu internetového obchodu. Vo vrchnej časti sa nachádza akési motto nášho internetového obchodu. Najväčší výber elektronických kníh nájdete u nás, ktoré vystihuje našu snahu ponúknuť zákazníkom výber zo širokej škály titulov. Pod motom sa nachádza lišta so 7 sekciami, ako Home, e-knihy, čítačky, súťaž, obchodné podmienky, často kladené otázky a na záver kontakty. Môžeme začať úvodnou stranou. Tá je rozdelená do pomyselných troch stĺpcov. V prvom nájdeme informácie o práve prebiehajúcej súťaži, o možnostiach online platieb a tiež odkazov napríklad na stránku Dobrý aniel. Po kliknutí sa môžeme jednoducho prihlásiť. Vráťme sa späť. Stredný stĺpec je venovaný internetovému obchodu a krátkemu článku o nás. V dolnej časti vidíme obrázok s vetou Majte svoju elektronickú knižnicu stále so sebou. Táto veta upozorňuje na najväčšiu devízu elektronickej knihy. Posledný stĺpec je venovaný top 4, teda 4 najúspešnejším titulom. V prípade, že sa o titule chcete dozvedieť viac, stačí kliknúť na podčiarknuté slovíčko viac. Po kliknutí sa vám zobrazí podrobnejší popis vybraného titulu. V nasledujúcich dvoch sekciách e-knihy a čítačky nájdete všetky naše nami predávané produkty zoradené do prehľadných kategórií. V prípade e-kníh ide o rozdelenie na novinky, zľavy a akcie, no a kategórie. Tie sú už rozdelené na beletriu, dejiny, slovníky a učebnice, geografia, testovanie, ekonomika. Ako príklad sa môžeme uvieť dejiny. V prípade čítačiek je rozdelenie oveľa jednoduchšie ako na čítačky a príslušenstvo. Po zobrazení príslušenstva sa nám ukážu napríklad lampy a už spomínané obaly. Ako sme si mohli všimnúť, v prípade produktov sú stránky jednotne rozčlenené. Vľavo nájdeme opäť obrázok s vetou Majte svoju elektronickú knižnicu stále so sebou, ktorý poznáme z úvodnej strany. Nasleduje rubrika Nenašli ste, čo ste hľadali. Tu majú zákazníci možnosť navrhnúť knihy, ktoré by si radi kúpili. Po kliknutí na podčiarknuté slovíčko tu sa dostaneme k vypísaniu krátkeho formulára, ktorým nás môžu zákazníci kontaktovať. Vráťme sa späť. Vpravo sú umiestňované produkty vždy jednotne. Je zobrazený názov produktu, obrázok, krátky popis a cena. V nasledujúcej sekcii súťaž sú uverejnení výhercovia prebiehajúcej súťaže. V tomto prípade je to za mesiac júl a august. Obchodným podmienkam sa venujeme v ďalšej sekcii. Zákazníci tu môžu nájsť všetky dôležité informácie, napríklad o predmete plnenia, o dodacích podmienkach, o výmene tovaru a reklamáciách a mnoho ďalších podstatných informácií. Predposlednú sekciu tvoria často kladené otázky spolu s formulárom, ktorým nás môžu zákazníci jednoducho kontaktovať. Ako príklad uvádzame 3 najčastejšie kladené otázky, a teda čo je to elektronická kniha, čo potrebujeme k prečítaniu takejto knihy a akým spôsobom prebiehajú platby. Otázky sú uverejnené spolu s odpovediami.